Čaute priatelia. Dnes začíname nový porast trošku ďalej od domova. Robili sme tu minulý rok na jar. Kto si pamätá videa, kde som zapadol na takej zablatenej ceste. Len teraz robíme na druhej strane. No a máme tu zhruba 1500 kubíkov plus minus. Ďalám miernym svahom, takže viem zobrať viacej dreva, ale zapínanie je trošku zdlhavejšie, lebo je to tu husté a padá to kade chce, kde to visí. Takže treba sem tam aj rozrezať, zmanipulovať. Ráno som netočil rúbanie, lebo som zabudol kľúče od traktora doma, tak som sa ja musel vracať sám domov a chlapci to vtedy narúbali. Sme tu spolu aj s Proximou. Takže bude aj Proxima na videách trošku, keď sa podarí. Ráno som nestíhal ani maliať. Takýto pohľad máme zo skladu. Drevo ťaháme stamať. Minulý rok sme robili ďaleko za tým kopcom. Práve mi naskočilo 7000 motohodín a doteraz som spálil 34506 litrov nafty. Tu mám tlak oleja a tu mám filter pevných častíc. Ideme sťahovať jeden záves. To sú dva duby, ale rozrezali sme to na polovicu, lebo dosť ostrá zákruta a určite by to nešlo. Druhá strana pôjde celá za tenší, len toto sa podarilo zlomiť jeden dub. No dobre, čakal som, že sa to bude štiepiť. Zbierala sa pekná fúra, tento čo ťahám teraz je dlhý, hrubý, rovný. No to je ten rozdiel oproti doterajšej ťažbe. Že spravím 3-4 fúry za deň a nemusím 100-krát nastupovať do traktora ako pri tých hrubých a ťahať to po jednom. Sklad nemáme ďaleko. Do 500 metrov. Jeden záves.
som sa zlomil, keď spadol cez ten dub. Ešte jeden záväz máme. Keď blbo spadne, tak bude musieť ísť na polovicu. Čo vyzerá, že spadne blbo. Vyšiel pekne. Teraz bude trošku lepšia fúra v tom, že je drevo rovné a hrubé. Dva celkom pekné duby. Tieto tri kusy som si vyťahol za hrubší, lebo jeden sa obesil a dva padli opačne. A teraz všetko zapínam za tenší koniec. Už sme si niečo aj pripravili na spodku, takže... Proxima sa mi postavila do cesty a stojím tam hore. Priatelia, majte sa a vidíme sa pri ďalšom videu.